Čau tě, moje jméno je Mandragora Ušata, vítám vás. Mám taký pocit, že pri poslednom gameplay na hru Black Mesa. Počkáme, keď se na to naloaduje. Našou úlohou, ak sa nemýlim, tak bude treba spojazniť taký portál vlastne do Xenu. Ja ho konkrétne nebudem spojaznievať, budú ho spojaznievať veci, ale ja som mám proste zaistiť nejakú ochranu, bezpečnosť, aby sa nič nestalo. A pobohol a mohol sa portál zjaviť. A ja vojsť do ňoho. No a tu sme. Linux kola! Dobre, pomie sem. Teba si zoberiem. Rozlúčime sa. Oh, yeah, baby. Oh, ano, ano. A taká sprcha hneď po ráno. Oh, yeah, baby. Ah, ano. No. Lambda Reactor Core Level A. Krásno, krásno. No, ale to tu. Čačané to tu je, čačané. Aha, pribriček, poď sem. Ahoj. Ano, ja. Ahoj. Budem môcť skákať. Oh yeah, baby. Oh yeah. Oh yeah. No pojď, ještě mi jdeme hore. Linux kola, kde se nechám, kde se dám, kde se dám, kde se odložím, kde se odložím. Tu. Tak. A pojďme pracovat. No. Čo si dáme, čo si dáme. A. Mi to poseklo, poseklo mi to, no pojďme. Dobře. Don't enter the beam until I give you okay. Oh, no, ano, ja rozumiem všetkému. Sama lekárnička, sama lekárnička, no, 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 no. No, ano, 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 poď, poď, poď. Tady to tam asi behneme. Oh, yeah, baby. Oh, oh! Nevidím, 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 nikto tu není, nikto tu není. No, pekne to vyzerá, pekne, no. Teraz sa čo stane? Aha. Hajzel, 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 hajzel! Hajzel, hajzel! Ešte ty žiješ? A lekárnička, lekárnička, děkuji pěkně. Svíňa, svíňa, ježiši Kriste, pane. To je nějaký... nějaký velikánský atak na mě. Pomoc, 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 pomoc. Nie, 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 svinia, svinia, nie, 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 nezabijem, nie, nezabijem, nie, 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 top. To bolo veľmi rýchle, to bolo veľmi rýchle, až prirýchle mám taký pocit. Skúsime pokus číslo 2. Hello, Freeman, I'm up here. Ja viem, že si tam, chlapec môj. Linux, kola, kašľa na teba. To bolo... niečo strašné, čo sa teraz udialo. Môžem sa všetko ochraňovať. Čím ešte by som mohol, čo by som mohol. Oh je, toto nástraže. Pasce, pasce. Nerobíme pasce, nerobíme pasce. Sem. Áno, áno, otváraj, otváraj. Sem. Sem. Dobre, dobre, dobre. Áno, áno, pohoda, pohoda. Budem sa asi zdržiavať tu hore, mám taký pocit, lebo... o, áno, áno. O, áno. Ja som pripravený strieľať. Ukáž sa, ooo. No, dobre, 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 tu z toho už asi to safe-nem. Aby som to myslel 500 krát. Som sa nemusel všetko 500 krát na novo prechádzať, lebo...
No, krásné, krásné. Jo, bombička je tam, bombička je nechystaná. Ajzel. Dobre. Dobre. Ještě tě tam vidím, vidím tě. Jsi, jsi, ajzel, ajzel. Ajzel. Jo, vidím tě, nevidím tě, nevidím tě, ajzel. Dobre, tam jsi. No, ještě pojď, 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 pojď. Ty. Ježiši. Dobre. Dobre. Ja! Že ma tam, nemám tam skočiť? Nemám, lekárnička, pojď. Oh yeah, baby. Dobre. Už nemáme skočiť? Nie. Sa musím safenúť, lebo... Paď. Kde je? Že to je hotovo? No. Ježiši Kriste, pane. Ne, vidíte. Oh yeah, baby. Kde je další hajzel? Toto, dáme si toto. Už můžem skočit? Nemůžem skočit? Ježiši Kriste, pane. Ježiš. Oh yeah. To čo je? Tuc. A, teraz čo? Tma, svetlo. Svetlo. No. O, kde som? Čo som? Kde som? To je čo za... To čo bolo? Čo to bolo? Že by som už mal tam skočiť? A teraz bež, nechaj ma! Yeah! A, som portáli, konečne. A cestujeme si vesmírom, oh yeah. Paráda. Oh, čo tam? Čo? Koniec. Preby? Ako som povedal, že koniec. Takže, úspešne sme dohrali Black Mesu. Oh, krásna hudba. No čo povedať tomuto remakeu starej klasiky. Výborná, geniálna. Osobne tomu dávam hodnotenie 9 z 10. Troška, boli tam pár chýb, samozrejme, čo mne osobne najviac asi iba vadilo. Že troška bolo pár bugov. A sem tam, hlavne to... Využívanie tých multicore, alebo ak sa to povie. Proste počas nahrávania som mal aj niekedy aj krásy 20%, keďže všetko fungovalo iba na jednom jadre a zvyšok nejak sa vykašľal. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite olajkovať, okomentovať. Som rád, že sa vám páčil. Ak sa vám niektorým páčil Black Mesa, celý gameplay, takže nájdete ma na kanáli, na YouTube, na Facebooku, na Twitteri a stretneme sa pri ďalších gameplayov na ďalšie hry. Takže majte sa pekne, ja vám prajem krásny, príjemný deň a ojte! Wow!